Zdravím fanúšikov vodka, dneska si ukážeme četu Excelsior KV1. Ja som si zobral Excelsiora s pancierom 114, 38, 108, pancier veže 114, 110, 60, mám tam dielo 75 s priebojnosťou 92, 114, 45, kolega si zobral KV jednotku, jeho pancier je 75, 75, 70, topová väža má pancier 110, 110, 110, dokonca lepší než pancier topovej väže T150. KV jednotka disponuje dielom ráže 85, jeho prebojnosť je 119, 161 a 45. Dohodli sme sa, že sa budeme navzájom kryť. Spočiatku to robil on, potom ja. Dohodli sme sa, že dáme si minimálne po 2 kg. A sa nám to podarilo. Chceli sme zložiť viac ľudí, bohužiaľ nám to nevyšlo. Takže sme sa rozhodli, že ideme kepnúť základňu. Spočiatku to robil on, potom ja. Snad sa vám bude bitka páčiť a verím, že si užijete zábavu. Prajem pekný deň. Môžete dať dislike, like, to je jedno. Je to na vás.